Takže čaute ľudia, vítejte u môjho prvého gameplayu a máme tu hru Toilet Simulator. Je to úplne úžasná hra, zabudnite na Truck Simulator, Farming Simulator alebo Goat Simulator. Je tu úplne nový Toilet Simulator. Čiže už jak vyplýva z názvu, ide o simulátor sedenia na záchode. Je to úplne úžasná hra, vyrovná sa napríklad dnešným hrám, ako je LoLko, Minecraft a rôzne iné. Čiže tuto vy môžete vidieť, Play Toilet Simulator VR a Play Toilet Simulator VR znamená asi hrať v tme, alebo také niečo, čiže to ani neskúšajte radšej. A ideme hneď na Toilet Simulator. Takže hneď na prvý pohľad si môžete všimnúť úžasnú Full HD grafiku jednej malej kabinky. Grafika dávam 10 z 10, úplne úžasná, premakaná. Vyzerá to ako z McDonaldu, ale je to úžasné. Ďalej, úplne detaily premakané. Pekný záchod. Bohužiaľ, sami seba vidieť nemôžeme, ale to až tak moc vadiť nebude. Pohybovať sa tu moc veľmi nedá. V podstate iba sedíte na záchode. Tu vidíte dvere, taktiež k ničomu. Tuto sú, môžeme vidieť inštrukcie, čo sa tu dá všetko robiť. Je to vážne široké možnosti, čo tu môžete robiť. Sú až 3. Takže tlačítko číslo 1. Značíte 1, aby ste urobili číslo 1. Dobre. Vyskúšame. Aha. Prvé tlačítko je načúranie. Čiže už úplne premakané audio môžete počuť. Úplne sa pripadám, ako keby som sa pošťal. Čiže vyskúšame. Takže asi to čúra aj do nekonečna, záleží, jak dlho to budete držať. Čiže úplne úžasné, nechápem, jak niekto môže tak dlho vydržať šťať, ale to je jeho vec. Pre mňa za audio 10 z 10. A máme tu druhé tlačítko, to je pravdepodobne, keď prvé bolo na šťanie, tak druhé už mi pripadá, že bude na srane, tak vyskúšame. Jop, sme sa posrali. Čiže skúsim ešte. Bolo úplne vymakané audio. Takéto perdy by som im v živote ja sám nedokázal spraviť. To je úplne vymakané. Čiže ešte skúsime. Ok, už to skúšané budeme, už mi to tu smrdí. Fuj. Tak, a tretie. Keď zmášite escape, keď už vás to začína nudiť, tak jednoducho spláchnete a odídete z hry. Čiže to je tiež veľmi užitočné tlačítko. Zvlášť, keď už sa záchod naplní až po okraj. A to je asi tak zatiaľ všetko. Ešte môžeme skúsiť. Áno, môžete šťať aj prdieť zároveň, čo je ďalšia veľká výhoda tejto hry. Môžete sa pozerať do záchoda, aj keď na ňom sedíte. Čiže ďalšia veľká výhoda. Tam môžete vidieť toaleťák. Aj tak ho nemôžete použiť. Inštrukcie. Jediná vec na čítanie. To sú ešte nevýhody. Ale aj tak. Táto hra je úžasná. Musíte si ju stiahnuť a vyskúšať jej čaro. Sami na sebe uvidíte, táto hra sa vám určite zapáči. Je to úžasná hra. Takže už radšej prieť nebudeme, ani šťať. Ešte by som sa mal pošťať od smiechu. Takže spláchujeme. A jak môžete vidieť, sme spláchnuli. A
Sme späť na hlavnej obrazovke, čiže ďakujem, že ste sa pozerali na toto video, hru si určite musíte stiahnuť, vyskúšať ju a určite budete mať príjemný zážitok doslova. Čiže ďakujem, že ste si pozerali toto video, dajte odber, dajte like, keď sa chcete niečo spýtať, dajte koment a ja sa na vás budem tešiť u ďalšieho videa. Takže čaute a dúfam, že sa vám video páčilo. Dovidenia.